Pekný deň želám. Zdroje krytia majetku stručne. Teraz sa poďme pozrieť na tú druhú stránku majetku, z čoho alebo za čo sme obstarali majetok. Ak chcem obstarať majetok, odkiaľ som získal zdroje na jeho obstaranie. Zdroje členíme na vlastné a cudzie. Teraz sa pozrieme na tie vlastné. Tie sa rozčleňujú na interné, vnútorné. Tie interné, vnútorné sú vygenerované vnútri vlastne činnosťou tej účtovnej jednotky. Firma, ak hospodári tak, že výnosy sú väčšie ako náklady, tak vytvorí zisk. A z toho zisku je tiež povinná vyčleniť určitú čiastku pre prípady horších období. Čiže je to fond tvorený zo zisku, odčlenený na horšie časy. Tie externé, vonkajšie vlastné zdroje tvoria vlastníci a je to vlastne súčet vkladov, čo vložili do spoločnosti, do účtovnej jednotky. A ten súčet vkladov sa volá základné imanie. Nad rámec toho základného imania, toho základného vkladu si môžu vlastníci tvoriť aj ďalšie fondy, kapitálové fondy, napríklad v prípade, že si chcú nasporiť na nejakú väčšiu investíciu, tak si vytvárajú nejaký ďalší fond. A zdroje cudzie tvoria predovšetkým dlhy firmy, teda tej účtovnej jednotky, voči iným subjektom, ako sú samotní vlastníci. Z tohto uhla pohľadu sú aj zamestnanci ako cudzie zdroje, čiže účtovná jednotka im dlží za odpracovaný mesiac. Banka, typický cudzí zdroj úverový, poskytne úver. Dodávateľ, klasický vzťah odberateľ-dodávateľ, čiže dodávateľ dodá napríklad materiál na faktúru, ktorá má svoju splátnosť a firma má určitý čas, dokedy to má zaplatiť. Daňový úrad to isté. Vypočíta sa daňové priznanie, odovzdá sa, je tam určitá lehota, dokedy musí účtovná jednotka splatiť daň. A najmä z závislej činnosti, čiže z miest, ktoré sú vyplácané zamestnancom, dlží odvody firma, účtovná jednotka zdravotnej poisťovni a sociálnej poisťovni. Čiže je ich dlžníkom a je to brané ako cudzí zdroj.